Najkrajšie sviatky v roku môžu priniesť so sebou okrem nádherných darčekov a rodinnej pohody v niektorých prípadoch aj zhoršený zdravotný stav. Nemocnice ako aj pohotovostné služby sa na tieto dni pripravujú a budú pacientom k dispozícii ako každý rok v nezmenenom čase. Nemocnicu nemôžeme zatvoriť ani cez sviatky, to znamená, že tu budeme aj cez sviatočné dni pre pacientov a prioritne pre akutné stavy. To znamená, že bude otvorená pohotovosť klasicky ako cez víkendy a sviatky od 7 do 22 hodiny, a to pohotovosť pre dospelých a aj pohotovosť pre deti a dorast. A ešte raz dôrazním, že je to naozaj pre akutné stavy. To znamená, sú to stavy, ktoré už nemôžu počkať do ďalšieho pracovného dňa k svojmu štandardnému všeobecnému lekárovi. Treba si uvedomiť, že na pohotovosti slúži lekár, ktorý nie je váš všeobecný lekár, čiže nepozná vašu anamnézu, nemá k dispozícii celú zdravotnú dokumentáciu a rieši len tento akutný problém a nie dlhotrvajúce ťažkosti. Samozrejme, k dispozícii pre urgentné prípady je taktiež urgentný príjem a špecializované pohotovosti, ktoré spadajú pod urgentný príjem, ako napríklad očná pohotovosť, ORL a podobne. Presnejšie informácie o otváracích hodinách pohotovostnej služby, ako aj nemocnice a jej fungovaní, nájdete aj na webe. A všetky informácie, čo sa týka pohotovosti a urgentného príjmu, sú k dispozícii aj na našej web stránke na www.fnspza.sk. A sú tam tiež informácie o tom, ako budeme očkovať cez sviatky a taktiež ako budeme testovať PCR testovanie na COVID-19.